ZAPO. Zábava v podcastoch. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Korporátne vzťahy SRO, 181. časť. Je ráno. Budím sa celý dolamaný na gauči. Malá ľudská mala nočné mori, veľká ľudská sa ešte zväčšila a preto na posteli už neostalo miesto pre Miloša. Miloško, zanesieš malú do škôlky? Ak sa postavím na nohy, tak hej. Ale veď si nemusel spať na gauči. A tak bolo tu viac miesta ako na posteli. Zvoní ti telefon. Dobre, ja musím ísť, čau. Čau, maj sa. Áno, prosím. Dobrý deň, tu je Centrum spokojnosti zákazníkov. Pán Plochy? Dobrý deň, som spokojný. To som rada, ale ešte neviete, kvôli čomu vám presne volám. Rozumiem, robíte si svoju prácu, len ak budem pokračovať v tomto rozhovore, nestihnem prísť do tej svojej. Volám kvôli madracu, ktorý ste si u nás pred rokom kúpili. Presne ten máme totiž teraz v akcii. Čiže počítate s tým, že s ním budem nespokojný? Nie, práve naopak. Tak prečo mi ponúkate nový? Ak ste spokojní, možno by ste chceli ďalší. A koľko myslíte, že má priemerný človek posteli? Môžete ho chcieť do daru, do zásoby, prípadne máme jeho varianty aj na gauče a pohovky. Každopádne, ak nemáte záujem, môžeme rozhovor ukončiť. Počkajte, teraz ste ma zaujali, vravíte na gauč? Áno, je to tenký matrac, avšak dostatočne pevný na to, aby vám aj z gauča vytvoril pohodlné miesto na spanie. Láska, prepáč, zabudla som si kľúče. Raz si... Miloško, ty si ešte stále vyvelený na gauči? Pán Plochy, počujeme sa. Dobre, Ivan, tak zatiaľ to šéfovi nevrav, hneď som tam. Prepáč, ešte mi volal Ivan, už idem. Ja! Čo je? Seklo ma... Miloško, dobre, pochopila som, nemusíš už viac spať na gauči, okej. Okay. Na budúce si tam lahnem ja. Ale mne naozaj seklo. Miloško, dobre, hodím malú do školky ja. Dobre, skús sa aspoň osprchovať, obliec, daj si raňajky a tak. Dobre, čau, ahoj. Ale mne naozaj seklo. Ideme rovno na to. A bude ti takto lepšie, alebo kľudne si to nakloň. Dobre, pre Boha, vidíš sa o mene staraj. Tak ale ty si prebove. Počkaj, sa staráme o teba, jak dôchodkovo medicínu. Vyzerám po chorobe, ledva žijem. Ale vyzeráš výborne. Práve, že vyzeráš výborne. Ako vždy. Kvôli tebe som si hlavu umila aj ráno. Ďakujem, cením si to. Tiež sa ti tak nechce umývať vlasy? No vôbec sa mi nechce umývať vlasy, lebo je to robota, ale hlavne teraz, že ak ma farbia striekajú v tej mame na prenájom, aha, že ja tak to musím stále umyť, že nedá sa v tom spať. Najvyššie, keď ešte idem potom do divadla, kde potrebujem už mať svoje vlasy, takže to je pre mňa robota. V tomto to máte ťažké, no tak vieš, nám nikto vlasy nežehli, nikto sa o vlasy nestará. My ešte musíme prosiť, aby nám dali aspoň základný make-up a zatreli kruhy. No tak to si jeden z mála, ti môžem povedať. U nás naši chalani neznášajú ani masky, ani parochne, ani zmeny, ani make-up, nie. Tak mne to zasa príde, že zasa v tej telke, keď, že to patrí, že... Ja som tak, zasa čudujem na druhej strane, ti poviem, pretože akože u nás tým, že vyčesujú ťa, prefarbia ťa, zmenia ti absolútne vizuál, tak je to fajn v rámci postavy, ale potom ste všade rovnaký vizuálovo. No veď preto a hovorím. A brada ti tak rýchlo nenarastie, takže no. V tomto vás ľutujem, no. Ja presne, ja mám strašne rada, keď som zmenená, lebo to ti úplne urobí iný pocit, je ale to strašne dobré. Ale teda vlasov väčšinou, pokiaľ to nie je dobovka, tak nemajú prečo nejak, že buď mi ich nagelujú, alebo nenagelujú a tak ďalej. A tebe ich žehlie tieto krásne kučeravé vlasy? No mne to musia, fúkajú mi to. Pološkodlivejšia forma, ale tak fúkajú to, no. Ale je to veľký záberak na vlasy. Brutálny. Predstav prosím ťa nášho nádherného kučeravého hostia. My sme dostali niekoľko mailov, dokonca už začínali byť také výhražné, že ak nepozveme herečku Národného divadla, skvelú herečku Gabiku Dzurikovú, tak niekoľko ľudí prestane počúvať náš podcast. Takže ja som veľmi rád, že Gabika pochopila, že musí prísť do situácie. Pochopila vážnosť situácie, nechala sa zlomiť a napriek pracovnej vyťaženosti prišla a prijala naše pozvanie. Gabika, vitaj. Ďakujem za pozvanie, ahojte, všetkých vás pozdravujem. Ako sa máš? Mám sa dobre. Keď sa človek pozrie okolo seba, tak vždy si povie, ako sa má dobre, lebo vždy sa môžeš mať horšie, takže ja sa mám veľmi dobre v rámci možností. Rozumiem. Ale vždy môže byť lepšie. Vždy môže byť lepšie. Hej, ale podľa mňa tá zlatá stredná cesta je vždy úplne najlepšia. A čo by si prijala, že čo by bolo to lepšie? Že čo ti tak akože... Iž, tak teraz by som taká po chorobke, takže by som musela už byť bez nádchy a bez chrchlienkov, bez hlienikov, a aby sa mi tak dobre hovorilo. A inak ty máš teraz také dni, že máš klasiku ráno, ideš na 10. do Národného, skúšaš... Teraz som už po premiére, takže po takom absolútnom formule teraz som, pretože to bolo naozaj namáhavé obdobie, vždy, keď skúšate a k tomu
ešte aj natáčate, tak je to dosť náročné, pretože pred skúškou sa ešte natáčaš, ak to poznáš, potom ideš na skúšku, ešte sa po obede dotáča a večer hráš, takže ten deň má naozaj niekedy 20 hodín. Mm-hmm. A čo ste pekne premiérovali? Mali sme úžasnú premiéru, sme v pohode. To je názov, hej? Áno, samozrejme je to trošku špecifický titul, lebo venuje sa LGBT problematike, takže máme aj negatívne, dosť negatívnych ohlasov na to od ľudí, ktorí to ešte ani nevideli a už to dopredu odsúdili, pretože my sme tu trošku z prostučke ešte stále na Slovensku a nenechávame ľudí slobodne žiť. Je to nádherná hra, ktorá vznikla už ešte pred pádom dvojčiek v Amerike, takže dotýka sa autor aj týchto tém. Vôbec človeka je to v podstate ako keby stand-up troch ľudí. Je tam Zuzka Fialová, Ľubo Kostelný, ja a ešte dvoch študentov. Tam máme Aničku Hroboňovú a Lukáša Herca. Počkaj, Lukáš Herec je herec, hej? Herc? Je herec. Tak. Začiaľ máš študent. Keď výrastie, bude herec. Bude herec. Začiaľ iba herec. Herec. No. Takže sú to tri príbehy, tri výpovede absolútne odlišného charakteru týchto troch ľudí na túto tematiku a sme veľmi šťastní, že to máme absolútne vypredané a veľmi sa tešíme, že tým neprajníkom môžeme povedať, že aj keby ste to chceli vedieť, už na to nezoženiete lístky. A má to hodinku a pol, je to bez prestávky, režirovala to Daniela Špinár, česká režisérka, tak sa veľmi, veľmi tešíme, že sme mali možnosť túto hru robiť. Bolo to veľmi namáhavé, lebo stať sa, ja teraz stand-upy nerobím. A dokonca môj výstup v podstate nie je ani stand-up, takže ja som si povedala pri tomto skúšaní, že monodrámy asi nebudem robiť, lebo stať tam sám 20 minút a rozprávať je dosť výrazne ťažké. Yeah. Obdivujem kolegov, ktorí sa dali na túto dráhu monodrám, tak začal som štádiu, že to proste nechcem robiť. Ale všetkých vás srdečne pozývam. Zbožňujem hry, ktoré majú hodinu a pol a sú intenzívne, ešte tam majú takúto ťažkú tému. Podľa mňa to je absolútna pecka, je to milom. Ja som už začínam byť taká, vieš, neviem, čo to súvisí s tým klbom, ale že keď mám niekde naozaj byť 3 hodiny už akože. Minul som bola v kine na nejakej sprostosti, bolo to 2,5 hodiny a ja som normálne necítila kolena tentokrát. Vieš, že už je to také, že no, pokiaľ máte nepohodlné sedadlo v divadle, tak je to absolútna hrúza aj v kine. A ešte netreba, že vidíte niečo, čo sa vám nepáči, ale ja som za teóriu. Nepáči sa ti vstať? Áno, áno, ja som čiže ja stále som pripomínala tým kamarátom, že nie je problém, ano. Kedykoľvek môžeme odísť. Keď fakt vážne si uvedomte, ten človek je celý deň v robote, potom je do toho divadla, manželka ho tam vyštvala, lebo sa nejako dohodli a nechce sa mu tam ísť, lebo je unavený, tak to normálne vidíte, že prvých 15-20 minút sa ten človek doslova preberá, v podstate vôbec nevie, na čo prišiel, len ho tam posadili, takže to je to víťazstvo, keď divák vie, na čo prišiel, aj sa na to teší a je pripravený, čo môže očakávať, takže to je super, ale tak ísť na také 3-4-hodinové predstavenia, ja sa priznám, že ani mňa to teda dosť nebaví. Jeden pán sa raz tak vyjadril, Emilko Horváth to spomína, ale ja to neviem presne citovať, že psychologicky fantastické, ale urologicky neúnosné. Takže Miška, vieš, že jedným z mojich snov bolo stať sa vinárom? Pochopiteľne. Keď som ale zistil, koľko je za tým práce, radšej som ostal u degustovania vín. Uh-huh. Ale rozprávať o vinej kyselinke a harmonickom závere v každom pohári je pre mňa rovnako lákavé, ako ho chutnať. Harmonický záver, to si daj vyšiť niekam, to je pekné. No ale teraz vieš, čo sa stalo, že mám kvôli tebe chuť na pohár vína, Števko? Mi hovorí, ja už som si dnes spravil aj objednávku na vinumnobile.sk, pretože tam nájdeš naozaj, že top vína. Počkaj, tak ale daj mi chvíľočku. No, vinumnobile.sk máš? No tak už to pozerám. Ale to nie sú kadejaké vína, to sú normálne, že také, čo získali zlaté medaile od Paríža po Tokio. Počkaj, sú v Elite Top 100 slovenských vín. Wow. Ale počkaj, to nie je všetko. Dokážu ti vyrobiť aj personalizované vína, vyberieš si víno podľa chuti a etiketu máš od nich gratis. Vieš, že to je super na svadby, oslavy narodenín. Počkaj, vlastne takto môžem hovoriť, že som vinár a dám si vyrobiť vlastné etikety. To je fantastický nápad. A potom už bavíš, že bude, že Števková 50-ka. Prepáč, no to ťa najbližšie čaká. A bude sa to volať, že Števino. Števino je fantastické, to si tiež nechaj vyšiť. No ale zase vieš, ono to je také, že nemôže každý hociaké vína. Ja som napríklad mala obdobie, že som nemohla histamín. Počkaj, Miši, ale majú predsa aj vína s nízkym obsahom histamínu. Fakt? A nemáme nejakú zľavu? Števinko? Samozrejme, že máme, inak by sme tu o tom toľko nerozprávali. Keď použijete kód ZAPO20, tak máte 20% zľavu na všetky vína. Nemáte za čo. Stačí si vybrať. Ja mám pre teba takú obligátnu otázku, že ty vlastne ako herečka si aj herečka na veľkej sále, aj teda v štúdiu, ale vyskúšala si aj Gunagu, aj také tie malé formy, že kde sa ty cítiš najlepšie? Vieš čo, mne paradoxne vyhovuje najviac veľké javisko. Fakt? To som si uvedomila.
Ale to je možno, že on ten teraz obdobím. Fakt veľmi rada hrám na veľkej scéne. Tam paradoxne mám akože takú väčšiu sabotu, ako sa hovorí, že tam som tak... Lebo naozaj je to tak... Sedíte v tom gunagu, kde naozaj šliapem tomu človeku po nohách, tak je to také čudné. No vidíš, je... všetky tie výrazy tých hradov prvých, takže je to také, že paradoxne, ak si ľudia myslia, ale keď máš veľké hľadisko, tak cez tie svetla ty vôbec ich nevnímaš. Tak je to výborné, keď sa tak v sále zhasne a že len tak, tak keď cítite tam tie hlavy, že sú tam. No, ale niekedy doslova, zase, niekedy doslova, v tom, doslova, teda v tom malom no, ale priestore. Tu teraz, v tejto novej hre vyslovene konkrétne hovoríš to tomu divákovi, takže je to, je to náročné. Takže ja našťastie mám aj veľkú scénu, aj strednú scénu a mám aj veľmi malinkú scénu. U nás sa dokonca hrá, hovorím, že Viktor hovorí, hovorím, že hráme u nás dole v jaskyni, takže, ale veľmi rada hrám v gunagu naozaj. Ako je to výborné, človek si popozerá, aké má človek topánky v tom prvom rade. A zlatí sú, lebo oni sa koľkokrát aj vyzujú, ešte sa aj takto holé nohy dajú dopredu. To je áno. Často sa mi stáva, že keď v Barbie a Kenovi prichádzam na javisko, mám sedieť na takej plošine na boku, tak ešte tam si kabáty dajú, takže už to bereme športov. Ja si to len tak poposúvam. A Šioko mal aj taký, tak nemá si aj v stand-upe niečo také, že kabelku niekoho si dal, myslel si, že to je rekvizita. Áno, nám sa stalo, vlastne, my to máme akože trošku vyvýšené, ale ten prvý rad je vlastne úplne oproti tomu javisku, čiže oni si tam vykladajú nohy, že si preložia nohy a vyložia si na javisko, alebo si napríklad... To nemyslíš, si odkladajú si bundy, alebo si odkladajú vlastne kabelky alebo tašky priamo na javisko. To je výborné. A to som hovoril vlastne Miške, že mne sa stalo, že som hral a teraz som prišiel a bola tam kabelka. A ja som teraz rozmýšľal, bo Renátka Riniková so mnou hrá a teraz som rozmýšľal, že či je to kabelka jej postavy. Mne nenapadlo, že to si divačka. No. A teraz som rozmýšľal, že ona si to musela zabudnúť. Že a teraz som hral a rozmýšľal, že chudiatko, ako ona bude hrať bez tej rekvizity. Či ja to mám zobrať? A potom si, takže. No a nakoniec som mi to nezobral, nakoniec som potom pochopil, že je to divačkine, ale vlastne mohlo sa stať, že ja zoberiem divačke vlastne kabelku. No, tak ona ti dôverovala. Ale to je vlastne dôvera toho. Ja som teraz, vlastne včera si tak hovorila, že ja sa musím pozrieť, že odkedy je tá Gabika v tom Národnom divadle. A včera som si prečítala, že ty si tam vlastne to už celý život a že ty si tam 30 rokov. Lebo ja som vôbec nevedela, že ty prakticky začala... hneď po škole si išla, áno, nie? Áno, nie, tak vieš, ja som bola rok na voľnej nohe, pretože... No tak potom, prepač, celý rok si nebola. Áno, v tom divadle. Na voľnej nohe som bola a už potom mi hovorí Maťohova preboha Gaba, môžeš si už tam dať tú prihlášku, pretože od prvého ročníka som tam hrala, ale tým, že som bola taká až príliš preskromná, no, prepáčte mi teraz všetci, akurát mi zdernierovali všetky predstavenia, takže som mala nejaké 2-3 tituly len tam a ja som sa proste neopovážila si tam dať tú prihlášku, lebo som však len tam už tak len tak dohrávam niečo a on prosím ťa, už si tam daj tú prihlášku. Takže vlastne ja som spolužiačka s Braňom Bystrianským, ktorý tam tým pádom o rok dlhšie, pretože on to hneď urobil, ja nie, ale de facto od prvého ročníka som tam hrala. A bolo to strašné, keď vlastne pred rokov nám začínala sezóna a mňa privítali na aktive s veľkou kyticou, že Gabika oficiálne si tu 25 rokov. A tak 25 to je? Oficiálne, ako študentský čas sa neberie. Áno, áno. Ja som normálne, že pre Boha, to sa kedy stalo? To som taká stará. 25 rokov. Akože keď niekto urobí, že jubilom tvoje práce a je to 25 rokov, tak to je trochu strašné. A ty si tam mala už počas školy, že? Počas školy, áno, my sme našťastie mali dobrých pedagógov, no dobrých pedagógov v zmysle tom, tým, že nás brávali hneď do divadiel hrávať. Ja myslím, že to je veľmi dobrá vec, že je, má sa to robiť stále, aby toho študenta už od prvého momentu viedli na to veľké javisko, pretože v tých malých našich kaplnečkách a študovniach, čo máte na školách teraz, tak teraz to je tak malý priestor, že človek sa nenaučí ani hovoriť, ani hýbať. Preháňam samozrejme, ale je dobre, keď už má človek kontakt s reálnym divadlom. Takže aspoň také malinké roličky, potom väčšie roličky a keď bola dôvera, tak boli hneď už aj trošku väčšie roličky, ale je to veľmi podstatné, aby tam človek hneď hrával. Takže my sme mali v tomto super pedagógu, že nás hneď brali. A ty si mala koho v ročníku? Bystrianského si spomenula? Áno, ja som mala Braňa Bystrianského spolužiakov, Eňu Podzámsku, Martina Hronského, Patrika Minára, maďarských kolegov sme mali Katiku Štubendek, Tibora Tota. Wow. Larda Petrika a Silviu Šovadovú. Veľká väčšina z vás sa tomu stále venuje. Áno, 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 áno. Niekto si aj našiel inú prácu. Katika, viem, že Maďarsko, tak ona sa venovala hlavne operetám, ale fungujú. No a s pedagógom, tak my sme mali to šťastie. Maroško Slovák v prvom ročníku, Dača Turzonovová, Milka Vašariová, Maťo Huba. Čože?
Potom sa zistilo, že je to asi trošku veľa. Najlepšie kombo. Každý týždeň od nás chcel niekto niečo iné. Áno. Takže vlastne postupne začalo ubúdať pedagógov, lebo je to naozaj... Tak bolo to nutné, pretože keď ste tak vyťažení v divadle aj v televízii, tak nemáte až toľko času sa tým študentom venovať. Takže potom vlastne bola Dačka Trzonová s Milkou a s Maťom a vlastne napokon skončila Milka s Maťom. Takže to bolo úžasné. No a potom hneď boli tvoji kolegovia. Áno. Takže to je perfektné, že tak kontinuálne z tých školských čas sme tak prišli do toho divadla. Teraz sú moji kolegovci, takže to je svetové, to je super, teším sa. A ty si mala konzervu, Gabi? Alebo... Vieš čo, mňa chvála Bohu nezobrali. Ja som išla do Košíc na prijímačky. Teraz hovorím, že chvála Bohu, lebo našťastie som si normálne vyštudovala gymnázium, takže aspoň aké také vedomosti, ktoré teraz už nie sú v hlave. Ja si stále tak hovorím, bože, keby som si všetko pamätala, čo som si aspoň prečítala v živote. Oni síce hovoria niektorí, že to v tej hlave je len ja to neviem dostať, vyhrábať. A neviem to vyhrábať, ale niekedy sa tak niečo objaví, ale vlastne už si nepamätám. Nič, ale to sú sväté chvíľky. Tak ma to prekvapí. No. Takže mňa nezobrali na konzervatórium, a takže som si môj vyštudovala gymnázium a išla som na vysokú školu. A Boh, ako by sa vyvíjal môj život, takže možno, že by som vôbec nenašla odvahu cez to gymnázium. Tak nejak stále ma to sem ťahalo. A čo bol ten impuls? Pamätáš si to? Lebo ja som mala tiež gimpel a mne normálne, ja som akože tancovala, čiže mňa som mala trošku také to prvé stretnutie, to javisko a vieš, tak keď robíš takú tú scéniku, tak je to vlastne také polohranie trošku a tak som sledovala tých hercov a bolo tam potom, že niekto na škole mi normálne povedal, že nechceš ty vyskúšať herectvo, mne to dovtedy v živote to nenapadlo, čiže dosť neskoro mi ako napadla takáto možnosť, ja už som mala asi 17-18 rokov. Ja nie, ja od malička. Od malička ja si chcela. Ja od malička byť speváčkou, Helenkou Vodračkovou, Zagorovou. My sme boli teda ešte, sme bývali v bloku, ja som dvojčat a vedľa v bráne tiež bývali dvojčatka, ale oni boli úplne identické. A my sme sa vždy tak stretli na tých schodoch, takých tých klasických blokoch, kde boli ešte také tie rúry. Zobrali sme zo záchodov také tie splachovacie umelohmotné konce tých šnúr a to bol náš mikrofón a tam sme zjapali doslova a spievali sme Helenku Vondračkovú a Zagorov. To bolo úžasné. Nie, od malička som musela či herečka, či speváčka, takže toto tak nebo mne bolo. Tak som sa prihlásila, tá mama ma prihlásila, začala som chodiť na ľudovú školu umenia na klavír. A automaticky sa rátalo s tým, že pôjdem na konzervatórium na klavír, ale ja som vedela, že nechcem študovať klavír, vedela som, že nemám také to navyše, čo by klavirista potreboval. Ale ja som sa prihlásila na konzervatórium, ale na hudobno-dramatický odbor. Takže nastalo také všeobecné sklamanie. Inak to máme veľmi podobné. Ja som tiež chodil na klavír na Zušku, aj som chodil na súťaže a rátalo sa s tým, že pôjdem na klavír, ale ja som cítil, že jednak ma nebaví cvičiť samého doma. A jednak pri tom klavíri mám typ trémy, ktorú som nevedel prekonať. Že pri tom herectve som dokázal s tou trémou pracovať, ale pri klavíri sa mi tak triasli ruky a tak strašne som to prežíval. A ja som bola taká trémistka, to si pamätám, ale tým, že som... Vždy boli také tie výchovné koncerty, ak si pamätáš, a vždy k tomu záveru išli už tí lepšejšejší, v najlepšom slova zmysle. A ja keď som sa dočkala na ten koniec, alebo predkoniec, alebo k tomu mini záveru, ja som bola hotová. A ja som mal úplne studené ruky a ja som normálne akože, teraz si to pamätám. To sú strašné veci. Teraz si to pamätám, lebo ja som sa po 22 rokoch vrátil ku klavíru, že som si kúpil klavír na Vianoce a teraz cvičím a úplne sa z toho teším a mám také obľúbené skladby, ktoré si teraz znova a teda úplne aj nové. A teraz bola u mňa rodina a oni, že tak máš ten klavír, zahraj. A ja som si sadol na klavíri a zrazu ma stíslo a úplne som sa premenil na malého Števka a normálne sa mi ľahko rozrysel ruka, že wow, tak ono to stále je, že isté veci si to telo pamätá. Ale vieš, to je zvláštne, teraz proste na to javisko, keď ideš prvá, nezabudnem text, nedostanem okno, lebo kto už to zažil, to okno, tak ja teda osobne, keď som to zažila, už stále som sa bála toho miesta v tej hre, že tam prídem a zase to okno dostanem. A kde sa ti to stalo? Tak môžeš povedať. To už sa mi stalo viackrát. Ale kde to bolo také, že doratočne možno najvtipnejšie, ale samozrejme vtedy ti to nebolo všetko to jedno? Nie, ja sa spotím a vtedy tá sekunda, dve, tri, štyri, proste to trvá 5 hodín. To je pre mňa, ja sa vtedy zrútim. Lebo to nemáš také, že si spomeniem, že si aspoň v téme, že si vymeníš slovíčko, vtedy nevieš nič. A hlavne keď máš, ja neviem, keď máš naozaj, akože nemôžeš improvizovať, keď je to treba z textory. Ja ale improvizovať môžeš, keď vieš, že o čom hráš. Ja som prvé okno dostal naozaj, moja prvá veľká postava, 6 postav hľadá autora, už DPOH, tá dcéra, a ona má úvodný monolog a predstavuje celú rodinu a ja som stála sama vpredu, pre mňa ešte DPOH, vtedy bolo velikánske javisko, hoci teraz už oproti novostavbe je to pre mňa štúdiová scéna, vieš, to bolo niečo hrozné.
A vtedy ti nepomôže nič, lebo ani nepočuješ tú šepkárku, aj ti môže niečo povedať. A nevieš, kde sa napojíš. To bolo niečo strašné. A monológ úplne si to presne. Ty stojíš na tom proscéniu, napríklad na niečo hovoríš. Lebo keď je to v dialogu, tak ešte ten partner ti niekedy pomôže, ale toto je v prdeli. A ja si stále hovorím, prebaviť, o nič nejde, o nič nejde, o nič nejde, absolútne. Ale pre mňa bolo vrchol, tak ešte, neviem, či si ešte zažil Ľuba Pavloviča v Kaligulovi. Áno, áno, a Ľubo sa nestral, pardon za výraz, dostal okno, išiel k portálu, zobral si stále, prepáčte, pozrel si takto, môžeme pokračovať. A dostal potlesk a išiel ďalej. Sú proste chvíle, že ten mozog ti vypne absolútne. No veď jasné. Ale podľa mňa to je super. To je super. A ten človek to podľa mňa príjme, ten divák, akože úplne. Že proste to sa môže stať. Čo budeš stáť, budeš sa trápiť, niečo vymýšľať? Jednak však, pod tebou musí byť mláka toho potu. Po chrbáte ti to stíka, no, to je strašné. To je najhorší pocit, to je najhorší pocit. A ešte musím povedať, že nám sa raz stalo, že sa mi splnila nočná mora. Presne, že jak máme tie herecké nočné mory, že vidíš na javisko a nevieš, kde si, čo hráš a čo sa deje. A nám sa to naozaj stalo, my sme hrali predstavenie, ktoré sme nevedeli, že sme tak dobre pomenovali Rozbité Vianoce od Viktora Čudaja s Olgou Belešovou s Romanom Pomajbom. A teraz vyšli sme na scénu a Olga Beleška dostala okno a skočila 5 obrazov. A ja som nevedel, no mi preskočila 5 obrazov z toho stresu, že len potrebovala niečo súrne hrať, tak hrala 5 obrazov niekde úplne inokedy. A ja som potom chcel to strašne celé akože vrátiť? Ukotviť a objať tú situáciu, tak som to vrátil, ale do tretieho obrazu, stále nie do toho prvého. Áno. Potom vyšiel Román, ktorý pokračoval v tom prvom obraze, netušia, že my medzi tým hráme 5. a 3. Takže celé predstavenie sme normálne zahrali, že fakt to boli Rozbité Vianoce. Kamarátka a to prišla, nikto nemohol tušiť, že kde. Že to tak má byť. Áno, no, tak a prišla kamoška, že dobre to bolo, že celkom sa mi to páčilo, že vidíš, a niekedy to vieme zahrať aj chronologicky. Že proste to bolo. No, to bolo najhoršie, že, lebo ja by som potreboval, že time out, môžem sa s kolegami poradiť, že ktorý obraz, no. Ale že ty nemôžeš, vieš, že nemáš to ako. Jasné. Teraz je bešepkárke, bešetkého. To je hrúza. Peklo. Alebo aj v pesničke, neviem, či sa ti to stalo niekedy. To je hrozné, to je hrúza. To sa vždy bál. Vyhýbal, áno, ja už si povedal, že tiež sa budem vyhýbať spevu na javisku, pretože to máš absolútnu paniku. Tak Dačka bola výborná, to zhodnú, keď sme hrali Sekretárky, to naozaj bolo celé spevané predstavenie. To si pamätám, to bolo krásne. Ona do jebolných brás, zem pamätá spieva, ona sa tak smelo obrátila chrbtom k divákov a začala a ukáže zvukárovi, čo je s tým mikrofónom. To je úžasné. Že sa vynášla, ale to bola komédia, to sa dalo. Ale ešte tak zaguľala tými očami, my samozrejme soplevo od rehotu, lenže ona bola chrbtom k divákov a potom sa otáčila, že prečo to nejde? Ale je to taký stres. Ale ja sa tam bavila aj s kolegami, aj operní speváci, že z toho majú oni obrovský stres. Joj, Bože, ale tak v tej talenčine, alebo... Kde si tam vyhodíš? Kto je fatalánsky? A ty by si práve, že mala spievať. Ja si doteraz pamätám, že som videl predstavenie Král sa zabáva. Ja, tak to áno. A tam si hrala Královnu. A ten, doteraz si pamätám, jak si mala ty taký sivý kostým. A ty si zrazu vyšla, mala si len kúžel toho svetla a zaspievala si jeden takú pesničku, no, že vlastne všetci sme mali, tak to nám chlpy stáli. To stále Ferko hovoril Kovár, že počúva, my sa tu trápime 3 hodiny. Tá skladba mala 6 minút 25 sekúnd. Prichádzala som na javisko až o 9:30. Ja som dovtedy chodila po tých chodbách, jak blúdili Holandia. A mi hovorí, Gaba, tak my sa tu trápime 3 hodiny. A ty dáš ten záverečný pohľad do hľadiska a máš standing ovation. No. Brutálny potlesk. Nie, to bola ohromná skladba od Mankyho, za čo mu strašne ďakujem. Samozrejme, boli tam aj monológy, Ohrnutá kráľovna, potom sa pridávali ostatné ohrnuté milenky kráľa, takže to bolo ohromný, takže nebola som v tej skladbe sama, ale bolo to výborné. Plus som mala aj hovorené časti v tom, fakt to bolo super. Takže mala by si vedkývať. Krása zabáva. Nevidela. To bol taký dobrý počin. Dobre to bolo, naozaj, by sa veľmi páčilo. Naozaj, že aj baletní kolegovci tam boli naši, z orchestra tam boli ľudia, takže to bol kompilát všetkého. To bolo také ako keby syntetické divadlo, že sa tam aj spievalo, aj hralo, aj tancovalo a bolo to také veľmi... Čo malo nohy, ruky tam hralo hlavne. Presne, veľmi, veľmi zaujímavé a tak, aj tá hudba bola taká zvláštne taká... Pamätám si titul, ale Zagar, nevidela som Mišoničík to. A teda už Novický a Manky teda... To bolo tak to muselo byť geniálne, bolo lebo to si vymenovala teda brutality úplne. No, takže... To bolo super, ale keď si spomínal tú šepkárku, tak sa traduješ, ak to nám potvrdí ako herečka z Národného, že vraj pani Krížikovej vypadol takto text, že prišla k šepkárke a hovorí, ako to ide? A šepkárka, že výborne, pani Krížiková, výborne. To je klasika. No to si vždy spomeniem, že výborne, to je. Výborne. Ale stále si hovorím, že Gaba, nemaj z toho stres, jednoducho dáš to na Pavloviča a hotovo. Áno, vždy je tam táto možnosť. Mne sa strašne páči, keď si teraz hovorila, že
jak si bola malá, ste si zobrali z toho vecka, robili ste si, že tieto prašiako, videli ste teraz takéto videá? Áno, Ježiš, to som chcela povedať. Týpek Angličan žije u nás, partizánsko, myslím, hovorí, že milujem Slovensko, milujem, že hovorí to anglicky, že ak ma si ma tu necháte, tak tu budem dovtedy, akože on asi učí ako native speaker a hovorí, prechádzam sa tu tým partizánskym, ktoré mám však ako party mesto, taký zlatý bol, hovorí, milujem to tu, chodím po tom sídlisku, ale prvýkrát som narazil na túto vec a teraz to otočila, tam je prašiak. No. A hovorí, že strašne som rozmýšľal nad tým, čo toto môže byť. Hovorím si, tak je to lavička, ale je to extrémne nepohodlné na to, aby to bola lavička. On to vážne nepoznal. Vážne no, nie. Netušia, toto je to absolútny nemajú. Československý vymysel. Fakt? Totálne. A hovorí, že tak som rozmýšľal, že čo je to na piknik, alebo že a povedal asi niekoľko, akože jak mu išla fantázia, povedal niekoľko vecí, že ľudia, prosím vás, čo do prdele toto je, na čo to máte? A to keď generácia však naša pozerá, ja som sa skoro doštela z toho videa. Mne to prišlo strašne smiešne, že fakt toto nikomu nenapadne. Ale ostalo tak také atrapy, lebo vlastne... Ale je to perfektná vec. My sme najprv vyrastali na sídlisku, ktoré bolo celé v Košiciach vlastne tak, taký, taká elipsovita. Celé to bolo obkolesené akože blokmi a dovnútri od prašiakov, lavičiek, teraz takých tých prehadzovačiek. No to bolo úžasné. Ja som bola tak zdatná v robení točiek na týchto prašiakoch. Neviem, či ste to robili. Všetci, to bola vysunutá gymnastická tyč. Ďakujem ti, ja sa neviem vykoktať. To bolo perfektné, my sme tam bicyklovali, skákali. A minule som niečo na rehabilitácii sme robili s gumou a ja že však dajte takto. A on, čo to robíte s tou gumou? Hovorím, vy ste nikdy neskákali cez gumu. To už nevidíš teraz, málo kedy. Vôbec. Ja som sa minule išla po ulici a dve dievčatka mali gumu. Ja že ježiš, konečne. Úplne, presne, totálne. Takže... Ja to je, že sídlisková záležitosť, lebo však ľudia na dedine prehodili. Nemal prašia. Presne, prehodili tie koberce proste cez okno alebo mali na to, ale toto bol sídliskový vynález, že proste nikomu nenapadne, že hore sa dá. A ja si to doteraz pamätám, ja som z Bratislavy z Lamača a tam je presne to sídlisko robené, takže je panelák, prašiaková. Panelák, medzi každým panelákom bola vlastne taká jak múrik, kde boli kontajnery a pri tých kontajneroch je vlastne prašiak. Čiže ono, možno to bolo každé op, ja neviem, ale myslím si, že medzi každým domom bolo, aby každý panelák mal svoj prašiak. A to si to teraz pamätám, že to bol vlastne zvuk, ktorý je zvuk detstva, že proste sobotu, nedelu tam niekto šupuje do toho. A potom samozrejme sa to prestalo robiť, lebo však nastúpila aj doba parkiet a neviem čoho. A my ako deti sme tam presne... Ľudia začali vysávať. Ľudia začali vysávať, áno. Presne. A musím povedať, že moji rodičia teda doteraz bývajú v tom paneláku. Čiže ja, keď tam idem s mojim dieťaťom ich pozrieť, tak vždy, keď prechádzame cez to, tak moje dieťa nevie, na čo to je, ale prirodzene sa za to zavesí a začne robiť zhyby. Ježiš, teraz si mi pripomenula, ja som stále mávala túto modriny, no, hľadom bedie. A nie len z toho, počkaj, pamätáte si, také škôlky bývali, oni mali také vysunuté terasy, ktoré boli asi tak metra pol nad zemou. No. A mali otvorené okna, aby sa to celé vetralo. To nebolo, že okno, to bol tak, taký panel otvorený. A my sme sa naháňali dnu von. Wow. Ale systém už sa musel prehnúť. Jasné, zavesiť sa na to, hej. A proste preskočiť to cez vedernú časť. Mama stále preboha, zasa si tam bola. A takto som mala modrinu. Ja si pamätám, preskok cez bedernú časť, takú, že si sa vlastne zvalil, chyžil si sa na spodu a vlastne zvalil si nohy, to bolo povinnosť. No a tak, ale zasa pozor, my sme bývali na 8. poschodí a mali sme úžasné na schodisku guľové zábradlie, takže vieš, frajer si bol, keď si z najvyššieho schodíka sa zohol k tej tyči a obkolesil si to švihom do skočil. To som v živote nerobila. Čo? V živote ani na zábradlie, v živote som sa nešmykala po zábradlie, Ja som sa šmikoval. Na mňa, ja som mal pocit, že to na mňa vysoko, že ja sa teda neudržím. Ale tak zase ešte raz, keď tie detská parkour sa to volá, či ako no, to je šialené. Ale keď hovoríš, tak u nás bolo vždy, dievčatá bola Martinka, Janka, Táňa, neviem čo vymenuješ, už si niekoho dole videla, tak bola buď vybijaná, alebo teda guma sa skakala. Ja som miloval vybijanú, aj volejbal. Aj... Strašne krutí sme boli pri vybijanej, strašne, to boli veľké bolesti. Presne, to bolo, že do hlavy, neviem, akože ja to nechápem. A najhoršie vždy bolo, keď my sme boli samozrejme generačne rozdielne, akože tam bolo medzi niektorými dievčatami 6-7 rokov, čiže vlastne keď bolo také, že sa vyberali do družstva, teraz babi si boli, že a my že ako jak môžeme my mále proti vám? Si to teraz pamätám. Doteraz si pamätám, jak, že keď som bol napríklad kapitán a už som ostal sám a teraz ma išli vybíjať, že jak, keď sa mi podarilo tú loptu chytiť tú silnú, jak mi vlastne buchla do tej hrudi, ak si mi vlastne zachytil, akože. Ale frajersk, a jak frajersk, si čavo potom, čavo, akože. Totálne, čavo. A bolo to perfektné. Super. A ty si bola takto športovo založená, alebo stále robíš šport, je to jedna z tých tvojich vecí, ktoré vypúšťaš? Tak sa hýbali, však čo budeš iné robiť na ulici u babky? Tak Pane Bože, od lezenia cez ploty, lezenia cez stromov, my sme boli v tomto veľmi aktívni. My sme teda tri sestry a my sme proste mali také partie vonku.
či aj v, na sídlisku, ale tak teda, keď sa dalo, tak čo najčastejšie sme trávili čas proste u babky na dedine a to proste neexistuje. Doma sedieť? Však keď začalo ja to hovorím, pršať, dieťaťu, tak som sa opúšťala. Ale aj doma hodil si proste aktovku do a už si bol von, hey. A tí rodičia netušili, kde si. A toto, čo teraz je, furt človek vlastne rieši, že oni naozaj, aj niekde som teraz čítala, že tie hry na počítače, že už je to ako normálne, že diagnoza, že, no. Že už to určili, že bohužiaľ to normálne, že choroba a že je to fakt nebezpečné. A vieš, že to tak strašne rýchlo to ide, že ty to nevieš uchopiť, že ty vôbec nevieš, jak sa máš nás k tomu to postaviť. Nás to zabije, toto nás to zničí. Že proste tie deti naozaj sú málo vonku. Plakala som, otca by kúpil koliskové korčela, doteraz sú dole v pivnici a ešte také tie klasické na tých koliečkách a s tým remeňom. Počkaj, Gabi, a ty si z dvojčiek? Ja som z dvojčiek, ale my sme dvojvajčné, takže sa nepodobáme až tak. Ja sa paradoxne so staršou, s Erikou sa podobám, že tam to povieš okamžite, že to sú sestry. Aj s Alenkou sa povie, že sú sestry, ale nie je tam tá podoba klasická. Moja kamarátka, režisérka má dve dcery, dvojčky, dvojvečné. To je normálne jak hračka prírody deti. Jedna je, že normálne, že výškový rozdiel úplne, že šialený. Jedna je, že vysoká, druhá je skôr nízka. Tá vysoká má čierne, kučeravé vlasy, tá nízka má hnedé, úplne rovné. Mm. Povahovo sú úplne rozličné. Ja som v živote niečo také nevidela. Tak my sme tiež, keď sme boli ešte menší, tak Alenka bola fakt tá doblond, veľké hnedé oči, ja som mala modré oči a úplne tmavá. Že to je taká, že máš dvojičky a že kompletne rozdielne, hey. Vieš, že ako keby, že povieš, ale dobre, sú, však nemusia. To sú dvaja rozdielni ľudia, si to uvedom. To ja úplne chápem, ale že proste stále, že keď sa podobáš so svojou sestrou, ktorá nie je tvoja dvojička, podobáš sa, lebo je to prirodzené, hej, a že vlastne s dvojičkou sa vôbec nepodobáš, tak mi to je úplne fascinujúce. A sestra nikdy neinklinovala k takémuto umeleckému smeru, alebo... Ale hej, ona sa venovala, aj doteraz sa venuje, už si to už len tak ako v rámci voľného času, folkloru. Ona spievala, no takže... Určite máme k umeniu blízko. Aj otec hovorí, máte to po mne, lebo raz som hral pňaka. Akože peň. Ale my tak máme celkovo v našej rodine také nejaké umelecké kováč, je tam scenáristka, je tam, takže sa to tam nejak tak hmíri. Takže mamin bratranec, oni učia v ľudovej škole umenia. Takže je tam niečo v tej vetve. Niečo tam tí Turci nám doniesli. Doniesli kočovníci. Doniesli. Čo bola pre teba taká z tých všetkých postav, že ty si hral naozaj stovky už pomaly, že také, že čo ti najviac prirástlo k srdcu, alebo s čím si sa tak najviac možno pasovala a potom si nad tým vyhrala, tak najväčšiu radosť ti to spôsobovalo? Stovky postav môžeme, keď si pozriem našich starších kolegov, čo oni všetko pohrali, tak my to nestihneme ani za 3 životy. Bohužiaľ, naša generácia mala tú smulu, že jednoducho ja osobne, keď sme skončili školu, tak sa... Vtedy sa netočilo 10-11 rokov. Netočilo sa. Tam žiadna televízna... Keď sa zoberie, že títo mladí dneska naozaj oni vyjdú zo školy, v momente už zase idú do školy. Už to začína, to je prosím aj ten kontakt s televíziou, takže stovky by som brala tak ako milosrdne. A tak aj v divadle, v divadle máš takú tú prácu. No ja som myslel v divadle. No, v divadle samozrejme. Ja ti poviem, že teraz som mala veľký problém s touto poslednou premiérou. My sme sa rozprávali aj s Ľubom, aj s... So Zuzanou teda, že prebáv, čo sme takí vyčerpali a ona nás tyranizovala, tá Daniela, lebo chcela buď iná, než ťa ľudia poznajú. A toto je proste, ja mám taký špeciálny charakter tam v tom sme v pohode a ja ti môžem povedať, že potom si človek sa nemôže, no s čím sa tá ona toľko tam tak toľko trápila, len príde pani a niečo rozpráva. Ja ti môžem povedať, že ja som chodila tak vyčerpaná po tých skúškach, ja som bola taká unavená. Teraz už máš pocit, že, ako, že dopracovať sa k tomu tváru, že ako to vlastne chcem, tú pani poňať a ešte tam dať takú možno aj diagnózu, ktorú pani má a urobiť to, ja si nepamätám, že by som sa takto nadrela. A myslíš teda práve preto, že je to tak odlišné od teba, alebo... Tak odlišné od teba, vždy si. Jasne, vždy to ty. V každej postave je kúsok z teba, ale monológy mávam, hej, ale tých 20 minút, čo tam je človek sám, tak zrazu mne sa to zdalo, hoci teraz už sa mi zdá, že o, však to prešlo tak rýchlo. Je taký na začiatku to, strašne dlho. Ja si nepamätám takúto vyčerpanosť, alebo už je to vekom, alebo je to vekom? Nie, to ja určite nie. Nie, ja sa fakt priznám, a to sme aj bavili s kolegovi, ja som tak zlenívala cez tú koronu. Že potom, tak jednak nám ukradli tie 2 roky, hovorím, tak ja som už aj zostarla podľa mňa cez tie 2 roky. A už sa mi tak ako tak veľmi nechcelo ísť až tak robiť. Ale jasné, že sme sa dostali do toho pracovného návyku, aký bol predtým. Tak samozrejme, keď sú veršované veci, je to veľmi ťažké. A to navezujeme aj, čo si vravila Miška, že teda lebo tam, keď dostaneš okno, tak to je hrozné. Lebo čo si vymyslíš, ako urobíš verš k tomuto? Je to mimoriadne ťažké. Takže sú to náročné veci a
Ale toto bola príjemná skúsenosť, to Daniel Špinár, takže to bolo dosť vyčerpávajúce, lebo nie som zvyknutá na tento typ práce, že to hovorím tie stand-upy, aby som nemohla robiť. Tak ale tam je to iné, vieš, tam si to napíšeš, ale tu hráš charakter. Rozumiem, asi je to aj iné tým, že nie si zvyknutá, teraz som pochopil, že komunikujete s publikom, že sa dívaš priamo do publika. Áno, jasné, však im tak to je zrazu iné, že tam nemáš tú štvrtú stenu, ale že vlastne zrazu vidíš tých ľudí, ako sa tvária a vlastne sa im, musíš sa na nich pozerať, lebo to je ako keby najviac náročné. Stand-up, akože podľa mňa to je veľmi ťažké, ale vlastne si to napíšeš akoby na seba, že vždy vieš improvizovať, že toto nie je tvoje, vieš, je to úplne iné. No ale pri tom stand-upe zasa, musím povedať, keď som robil ten stand-up, alebo niekedy robím, tak tam je zasa najzraniteľnejšie to, že vlastne si to ty. Si sám za že seba. Keby som hral charakter, tak mám pocit, že sa môžem trochu skryť, ale samozrejme... Každé má svoje špecifika. Áno, ja to je... nechcem to ani vôbec porovnávať, len hovorím, že tam ja vždy bojujem s tým, že keď poviem niečo, o čom si myslím, že je vtipné, a nikto sa nezasmeje, tak je to, berem to ako keby... Osobne. Že no, ja som trápny. Zavolaj ma, idem si ťa pozrieť. Ja som trápny. Áno, myslím, jasné. Že... Nie je trápny nejaký autor, ale že ja... Ja obdivujem každého, kto tam vylezie a sám stojí za tým mikrofónom. To je proste pre mňa... Ja by som preto nemohla byť ani moderátorka. Ja to neviem robiť. No ale to som ti práve chcela povedať, že ja si hovorila, že sme zleniveli počas covidu. Vieš, ja si skôr myslím, že ľudia sa prvýkrát, že si oddychli, ale ja zabudli, ako to vyzerá, vieš. Áno. A zrazu ten covid ťa donúti a ty si povieš, že bože, ale to telo to potrebuje a my sme na to není zvyknutí a ty proste takto šlapeš, ideš. Natáčanie, skúška, natáčanie, predstavenie, dobre, skončíš o 11. Akože to nie je normálne, vieš. No. Vieš čo, Helen, ja ten covid... Som si nevedel užiť v tom, teda to covidové obdobie, nie že samotný covid, ten si asi nikto neužíva, že zrazu bolo také nútené voľno, ktoré som ako keby rešpektoval, len som ani jedna nevedel, kedy skončí a nevedel som sa tak uvoľniť a nejak kreatívne to využiť. Absolútne, no. Že ja vlastne som normálne bol schopný prečítať 10 strán iba denne z nejakej knihy, trošku som si robil na aplikácii španielčinu. Veľmi ma bavilo pozerať aspoň seriály, že som si napozeral veľa, ako keby tých minisérií a tak ďalej, že to ma aspoň nejak učilo alebo podvedome v niečom. Niečom ako keby udržovala, ale že som vôbec nedokázala byť tvorivý, že ja obdivujem ľudí, ktorí skončila korona a mali napísané 2 sitcomy, 4 knihy. Ja som všetkých obdivoval, ktorí mali tieto aktivity. Ja absolútne nič. Ja som sa zmenila na meniavku, proste ikle hupací koník, naozaj. My si pamätám, že prvý mesiac, že to bolo ohromné, že sme si oddychli. No. Ja som nemala vtedy ešte Netflix a ja tak sme sa potom rehotali s kamoškami, no keby som za prvý rok mala Netflix, ja ten dom neupracem. Ležíš, ja som sa na to namotala. Hovorím, toto teraz, že mám deň voľna, ale ja som ochorela hypopremiér, takže som nevedela, ako sa volám, ani neviem, že ten deň bol a už som musela ísť zasa do práce, ale že prosto chcem taký deň, že proste nič nebudem robiť, len ležať a pozerať jeden diel za druhým. Hej, je to. To je proste úžasné. Je to jedno taká forma, kedy oddychuješ, že je to takto, že pozrieš si nejaké dobré filmy a tak? Áno. Teraz sme sa bavili o tých filmoch, že 3,5 hodiny. Videla som teda ten ružový film, ktorý mal veľký úspech vo svete. Barbie. Ja som bola tak šťastná, že som na to nebola v kine. Ja bola som taká šťastná, že som bola doma, lebo ja som zaspala po 5 minútach, potom po 10. A vlastne potom som sa vracala naspäť, aby som si to pozerala. No, takže to by som veľmi otvorila ten čas. A nemáš pocit, že to je tým, že to všetci už tak prechválili, že máš brutálne očakávania? Nemá som očakávania žiadne na túto tému. Aha. A ma takže to veľmi sklamalo. Je to precenené? V mojom prípade určite áno. Nevidela som zmysel tohto filmu. Ja som si to tiež pozrel. A je to ja som to ešte nevidela. Ja som sa zhodnotil s tým, že nie je to ako keby zlé, že je tam niečo. Že ja som si myslel, že to bude úplná chujovinka. Akože boli tam nejakých pár proste nápadov, ale že by som bol z toho... Ako bola tam tá ženská téma, to všetko beriem, ale stále mi to neprišlo. A ďalej ešte nejakú aj veselú myšlienočku k tomu dáme. Okay. Naozaj budeme riešiť vzťah. Muža a ženy, no strašne ploché mi to prišlo. Mm-hmm. Nič, takže v tomto prípade si hovorím, radšej treba ísť von, radšej sa prejsť. Ináč toto mi teraz chýba, ak sme tu v tejto Bratislave, že tu nie je ten sneh. Mm-hmm. To volajú kamaráti v lekári. Keď by prídeš lyžovať, ja hovorím, tohto roku nie, chlapci. Takže lyžuješ, ale hej, chodíš? Hej, ježiš, keď sa dá, tak áno. Mm-hmm. Tento rok mi to veľmi chýba, teda nemôžem. Takže aspoň tak pôjdem sa tak vyvetrať a nadýchať vzduchu. Tak verím, že ešte nasneží. No tu v tejto Bratislave tu nemáš ten sneh, a mi ten sneh hrozne chýba. No, tak ten sneh už aj v lekári v Rakúsku sa sťažujú, že nie je toľko snehu, koľko bývalo, takže... A to iba tohto roku.
ja verím, že to bude viac, takže to je super. No. A ako ešte vypúšťaš páru, teda vlastne lyžovanie, to myslím, keď máš čas ju vypustiť. Ja to stále opakujem, ja viem krásne nerobiť nič. Naozaj viem krásne nerobiť nič. A dokonca, keď mám jeden deň voľná, si poviem, tak teraz ja mám ísť upratovať, no určite, ľahni si seď. Ja mám sa potom dní, keď fungujem, alebo mám nejaké fúgy, tak medzi, v tých fúgách, kedy viem, že čo je somaria, teraz si ľahneš pretelko a čo si pustíš niečo, nie, tak sa proste robím také základné veci, ktoré treba robiť, či upratať, či proste niečo poprať, ale to sú také, že fúgy, ale idem tak v jednom švungu. Ale keď sa dalo, predtým som samozrejme bola veľký nadšenec aerobiku, takže som chodievala cvičiť, teraz zase na to budem musieť počkať, ale tak teraz posilujem iným spôsobom, takže to cvičenie, to bolo pre mňa veľký relax. A ja si myslím, že tá fakt tu, čo ti tam baví s tým, pár idiotiek sa stretne a asi tam cvičí, ale to absolútne sa mi vyčistila presne hlava. Presne tak, ako šport je perfektné. Šport je geniálny v tomto. Ja najviac na svete milujem si sadnúť na kávu v lete. Normálne, že teraz, ešte keď máš milujem, a keď máš ešte nejaké, že si v nejakom meste, ktoré je že historické alebo niečo, že proste len nemusíš nič, len si sadneš na terase na kávu. Mne toto strašne chýbalo, keď sme sa presťahovali do tej našej, do toho nášho vyhnanstva, ešte tam nebolo Eurovea, takže Nové národné divadlo a tam nebolo nič v okolí. A vieš, my stále zvyknutí na to DPO a všetci, centrum, naša škola všade. Takže ja keď som začala skúšať v Gunagu, ja som strašne skoro chodila pred skúškou do mesta, len aby som si tam sadla vonku na tú terasu a bolo jedno, že či bola zima a proste len tam byť na káve a pozorovať ľudí. Ježiš, mne tak chýbalo to centrum. Strašne. Strašne, strašne. Ja to naozaj, že milujem. Ja to absolútne milujem. Preto, keď chodíme na tie dovolenky, tak ja sa vždy snažím byť takom, že áno, aj keď si treba z prímory, že ísť k moru, ale hlavne bývať tam, že mať tie kavičky a tam na juhu, veď to je celé o tom, vieš. Kaviareň, kde sa pozrieš, proste sadneš si a to je ale ešte poviem, čo na psychicky zachránilo cez pandémiu, keď sme museli byť nútení doma, to boli pucle. Fakt? To sa každý čuduje. Ja som to minulý raz niekde povedala, že si sa, ty taká hektická, to je úplný omyl. Ja som jedna meniavka, ja si sadnem a ja viem byť pri tom hodiny. Takže do daru si svojim príbuzným dávala? Ja mám, vieš, koľko puclí mám? Nie, nedal. Ale nie, robíš nie, také, nie, že menšie, aby si mala ten hotový efekt? Na to musíš mať hotový efekt. Nie, to ja som potom krásne to celé dala dole. Také 1500 je u mňa maximum, pretože na to potrebuješ mať priestor. Áno. A keďže nie, všetko ťa bolia, klby ťa bolia, kríže ťa bolia, kolená ťa bolia, takže presne, na to musíš mať priestor. No. Presne. Ja vždy hovorím, že není až taký problém vydržať. Ja si to rozložím, no keď už na to nemám nervy, že som nič nenašla posledných 10 minút, kašlem na to. Ale ja som v prdeli s chrbtom, krížami, kolena. Áno. Jak sa máš pri tom? Takže to ja som bola normálne, že večer, že unavená. To je vybavené. Ja som si špeciálnu lampu na to kúpila, lebo to nie je len tak. Ja som bola úplne idiot lampa v tomto. Lampa na pucle. Ale nie, tu by si mala mať podľa mňa normálne, že stôl v takej výške, aby ti to bolo akurát dosť veľký. Teraz vieš, normálne dobrú vstať, stoličku. Presne, lebo to je, aké to robím na zemi, no to je koniec. To je už maturita. Takže pazuje, také, že si to potom zasadaš do krabičky a ešte raz? Alebo... Áno, už som mala také, áno. Pretože nezvládam teda, čo sú jednofarebnosti. To ja si proste nekúpim takéto jednofarebnosti. Ale tak, keď mám nádherné krajiny, Toskánsko, alebo proste to je... Rada sa k tomu vrátim. Ale musíš mať na to čas a musíš mať na to priestor. Takže v tomto mne tá pandémia, ale mne to naozaj psychicky pomohlo. Si sa len na toto sústredil, to bolo super. Pazol sú vymakané, hlavne keď sa človek potom zlepí a dá ako obraz, to je najlepšie. Ale ja to tiež mám, fakt. Ale tak toto ja teda nemám. Ja mám jedného Klimta takto, lebo ja proste zbožňujem ten obraz a on to bol naozaj nádherné, to je normálne také, až vieš, to tak tie pasy sú dneska krásne, také áno. A to je zlaté. Áno. A ja som si to normálne dala zaramovať do veľkého takého zlatohnedého tak obrazu. V zlatom doma. A vieš čo, z diaľky, keď to vyžuje, že pekne, že taký Klimt a potom príde, že to je puzzle. No, takže tak, no niekto má koníky, niekto delfínov. Ale áno, tak ja nevyšívam, neštrikujem, akože toto si hovorím, že prečo som ja neštrikovala, prečo som nevyšívala, no ale potrebuješ nejaký dozor umelecký nad sebou. A všetci hovorí, a máš aj na internete, hovorím, no tak takto si dať pred seba tablet, chytiť dve paličky a začať štrikovať. Ale to ma upokojilo. Dokonca som piecť začala, vedľa nás ešte bola taká škôlka, takže, ktorá fungovala, tak ja som každý deň piekla. Úplne jednoduché veci samozrejme, ale detičky sa veľmi tešili, aj jedna firma, čo bola nedaleko, veľmi Ježiš, sa tešili. Čo si akože aj im piekla, tak no, to myslíš? No čo sama zješ? No. Ja že piekla trošku, ja si zobrala piekla, a desa. A odnesla som to, áno. To je aké zlaté. Ale mal si aktivitu, vieš? To je super. Lebo písanie románov ma nebavilo, takže naozaj tieto veľkrušné aktivity mnou neprebehli. My na záver máme ešte takú rubriku, kedy hovoríme, že vlastne niečo zaujímavé, čo sme videli,
keď sme mali čas, čo sme čítali, tak čo je také, čo ťa v poslednej dobe alebo v dobe, keď si mala naposledný čas, ťa tak zaujalo niečo na tom Netflixe alebo na inej streamovacej službe, že čo, teda Barbie nie, ale čo iné? Ja som si myslela, že keď som ležala v nemocnici ten týždeň, že koľko budem čítať? Vôbec nie. Budem si ležala, hneď si zaspala. Knižka proste nie, takže naozaj na Netflixe som si pozerala veci. Ja vám poviem, ja som včera si konečne pustila, lebo stretla som Ráste Šestaka, producenta teda, režisera vyštudovaného z DNA produkcie, DNA Production, a hovorí mi, že a som rovala, že strašne chcem vidieť ten Úsvit, že však už je to na Netflixe a ja som si to nevšimla. A včera som si to teda pustila, volá sa to Úsvit, je to ten film, je to z 37. myslím, baťovská téma, v zmysle toho, že v svite prestvoval inak aj Úsvit, tam je nejak viac významov v tom názve. A vlastne, jak sa robila taká tá nové celé mesto baťovské, hej, aby tam ľudia mali prácu jedno s druhým. A je to veľmi zaujímavé, lebo je tam taká netradičná, ten námet je netradičný vlastne, o čo tam ide, ale odkrýva sa tam vlastne úplne niečo iné, len na základe tohto, je to o hermafroditoch istým spôsobom. Veľmi sa mi to páčilo, akože československá produkcia, odporúčam si to pozrieť. A ešte vám poviem jedno, videla som taký seriál, že jeden deň, lebo som mala mám také romantické obdobie, že kúkam také, že... Mi stále to One Day, to mi stále vyhaďuje. Áno, stále to vyskakuje. Mňa to nechytilo. Nie, pozerala si mňa to? Mňa to nechytilo, áno. Veľmi som si myslela, že musím ti normálne povedať, že ja veľmi dlho som si zvykala na tú herečku, áno, v zmysle vizuálu. Čudný vizuál, áno. Má čudný vizuál. A preto si hovorím, že toto musíš prekusnúť do keľu, akože veď to je ja klasický netflixkovský zámer. Ja sa to zdala, možno sa k tomu vrátim, ale... Ale nakoniec vlastne som ju prijala, lebo herecky bola podľa mňa veľmi fajn, len ten vizuál je zvláštny. Áno. A nakoniec som to prijala a fakt akože je to pekné. Pozri si to, dokúkaj si to. Má to myslím až 16 dielov, čo ma celkom tiež prekvapilo, lebo je to miniseria, to väčšinou tak býva, že 8, ale tiež ma vyrušovala ma trošku a potom si hovorí, že bože, to si tak obmedzená, že vlastne presne to, kvôli čomu bojuje, že nejaký herec nejak vyzerá, tak nakoniec presne si v tej skupine, že ti to vadí. A vlastne na konci som zistila, že keď prejdem akoby tým, tak zrazu sa mala úplne opačný pocit, že sa mi začala nejakým spôsobom páčiť. Vieš, že to chce niekedy čas, že to je zvláštne. Ale niekedy musíš byť aj na to nastavená, lebo bolo fakt niekoľko filmov, že ježiš, takto som si kedysi pustila, že Mačos Alfa. Neviem, či ste to zaregistrovali. Áno, Alfa to... Males, hej. No a ja normálne, že ježiš. A teraz, ak som ležala doma, že vráťme sa k tomu. A ja už som v tej ďalšej sérii už končím. No, niekedy sa musíš vrátiť, hej, presne. Ale kopec bolo seriálo, že potom mali, že skončilo, o pol roka to príde, o rok, a už som sa na to nenapojila. Áno, toto je mňa najviac. Ale teda brali ma absolútne gangy z Birminghamu, tak to bolo super. A ja teda, ja si stále púšťam všetko v origináli. Ja som úplne z toho dubbingu pošahaná, pretože ja mám pocit, že to je proste strašne zlé. A hlavne ty potrebuješ počuť živý hlas toho herca, aj tie šmodrchy, aj proste... Aj. Ja nemám problém si aj titulky dávať a pozerať to. Ja takisto s titulkami, ja hlavne beriem to, že keď pozerám tie španielské veci, tak sa učím vlastne po španielsky, že vlastne si tvorím tú slovnú zásobu. Takže z tohto súdka ja zase odporúčam seriál Griselda. Áno, predsa kde hrá moja obľúbená Sofia Vergara. Musím povedať, že je to vymakane spravené. Samozrejme, je to robia to tí istí, čo robili Narcos, takže je to celé výborné. Trošku možno dramaturgicky dodatočne, akože celé je to výborné. Skoro sa potom stala šéfkou mafie, to je to? Áno, akože drogovej. Hej, ona bola, strašne krásne to začína, to vlastne nie je spoiler, kedy vlastne Pablo Escobar povedal, že v živote sa bojím len jedného muža. Je to žena a volá sa Griselda. Že vlastne ona bola naozaj... Vážne ako, ona bola najkto... Čiže to je podľa skutočnosti. Ona šéfovala vlastne za čias vlastne narkobarona, čiže vlastne Escobara. Ona šéfovala v Miami a ona šéfovala tento trh. Predstav si. Bola kolumbíčanka, ale šéfovala trhu vlastne americkému. Počúval, tak to dostala výbornú rolu. A jak je to s akcentom? Vadí ti to? Alebo ste úplne prijal ten jej akcent? No ale jej akcent je tu úplne opodstatnený, pretože no, ona hrá kolumbičanku. Len človek ju má v tej komickej rovine, vieš, a zrazu ten akcent v tej komickej hovorí rovine je iný. Inak, ako hovorí keď... tu inak, lebo hovorí tu ako kolumbičanka, ktorá hovorí po anglicky, ale nie smiešným spôsobom, že nie je to afekt. No veď práve, hej. Ale zrazu hovorí kolumbijskou španielčinou, ktorú milujem proste, lebo to je prvá španielčina, ktorá sa mi tak autenticky dostala do ucha, čiže je to úžasné. A je to akože pre ženu skvelá postava, aj výborne všetci hrajú prostredie, všetko je geniálne. Jediné v rámci tej katarzy alebo toho oblúku, že pri tom Narcose som naozaj prechádzal tým, že kto to je, až bolo veľmi veľa dielov, kedy som sa díval, ak si užíva to bohatstvo, ak je úplne na vrchole a jak ja s ním začínam vlastne s jednou negatívnou postavou sympatizovať a potom som dostal facku. Tak to, v tom ten Narcos sa mi páčil, ale túto tá Griselda, musím povedať, že
Tu je, ako sa horko ťažko dostávala a veľmi kruto k tej moci, ale to, ako bola na vrchole, je tam veľmi krátko a už potom padala. Čiže no, nechcel som si s ňou užiť. Na tomto type filmu, pretože ty vieš, že oni padnú, vieš, že za tým príde niečo hrozné. A ja sa toho hrozno, ja to nechcem vidieť. Ani ja mám toto isté, ja nemám rada to, že viem, čo príde. Všetky tie narkosy, ja som to nemohla pozerať, nie. Tak ti môžem akurát povedať, že ten pád sa neukazuje, teda ten pád sa len znamenie, že... Tak vlastne trváš na to, aby som si pozerala Grizzardu, pozri si to. Pozri si to. Myslím si, že... To vyzerá, že ja vlastne nič nerobím, ale že iba sedím doma pri Netflixe. Áno, vieš čo, keď sa pozrieme na to, ako, čo máš akože prácu, úplne mám ten pocit, že ty nič nerobíš. Vieš čo, viem si predstaviť, že keby sa, a toto naozaj myslím ako kompliment, aby si to niekto zle nevysvetlil, že keby sa Griselda točila na Slovensku, tak by si to mohla... Díky. Hrať. Akože normálne si prvé meno, ktoré by mi napadlo. Akože úplne nenapadlo, výborná záležitosť. Pozri tak, aby si bola pripravená. Týmto dávame na známo. Gabika by to asi, asi by to zvážila. Asi, hej. Tak ti ďakujeme veľmi pekne, že si tak si urobila čas. Tak to nepovedala, nevadí, vy ste také takí dva ukecaní, takže to bolo príjemné. Takže prídem aj na budúce o niečom, o vyšívaním sa budeme baviť. No, som veľmi zverená, ako to dáš do vtedy. Ďakujem veľmi pekne. Potom. A držíme ti palce aj v najnovšom predstavení, aj vo všetkých, aj v televízii a zároveň ti prajeme, aby popri tom všetkom si našla čas aj na nejaké Netflixové seriály, na cestu. Ktoré máš rada, ktoré sme nespomenuli. Na mám svoje rada, Grécko. Takže niekam, no áno. Tak teraz budem musieť rozmýšľať aj cez Veľkú noc, že ísť niekam, kde nebude sneh, takže v Bratislave nebudem chcieť zostávať. Musím ísť niekde, kde mi to nebude pripomínať a nebudem vidieť tých lyžujúcich ľudí tam, no. Tak vieš čo, daj si niečo teplé, daj si kávičku. Dám si kávičku. Dobre, ahojte všetci, ďakujem vám. Ďakujeme. ZAPO. Zábava v podcastovách.